Dávate. Neobediame sa čo ja neviem, asi aj členské. Zúčtujem všetko, čo sa dá. Neplatíme ten večer. Večer platíte tiež. Najviac nových obyvateľov prichádzalo väčšinou z najbližšieho okolia, či už za prácou alebo kvôli sobášom. Avšak medzi miestnymi obyvateľmi v roku 1930 nachádzame mená vracajúcich sa vysťahovalcov zo Spojených štátov amerických, hlavne z oblasti Chicagua, New Yorku a Pittsburghu, kam zo Slovenska smerovali a kde sa usadili v rámci veľkej vysťahovaleckej vlny ešte pred prvou svetovou vojnou. Medzi nimi boli aj takí, čo sa už narodili za veľkou mlákou. K trvalému bydlisku sa väčšinou hlásali v pôvodných rodinách, odkiaľ pochádzali. Na druhej strane ožíva opäť vysťahovalectvo, najmä z dôvodu nastupujúcej veľkej hospodárskej krízy, ktoré už smeruje do Argentíny, za prácami do Francúzska, Belgicka. Tento údaj je vždy zverejnený na druhej strane v rubrike neprítomný alebo dočasne neprítomný. Okrem toho aj v tomto období pre celé územie Slovenska platilo, že namiesto učiteľov, technikov, úradníkov, železničiarov, poštárov, inžinierov prichádzajú prisťahovalci z Čiech a Moravy alebo usadzujú sa na vtedy tvorených kolóniách. Čiastočným riešením by mohlo byť štúdium archívnych fondov tých škôl, ktoré navštevovali naši predkovia. Našu pozornosť som v tomto príspevku venoval najnižšiemu stupňu škôl, a to školám ľudovým. Povedzme si veľmi stručne o histórii týchto škôl u nás. Ich začiatky v Uhorsku, teda aj na území dnešného Slovenska, spadajú do obdobia prijatia všeobecného školského poriadku v roku 1775. Už o 2 roky neskôr spomínaný poriadok nahradil nový, známy pod názvom Ratio Educationis, to asi poznáte všetci. Podľa neho ľudové školy patrili k najnižšiemu typu tzv. Triviálnych škôl, v ktorých učil jeden učiteľ. Na dedinách slúžili školy pre potreby roľníkov. Školský poriadok zmenili niektoré úpravy Jozefa II. Učila sa napríklad školopovinnosť detí od 6 do 12 rokov, nariadil sa každoročný súpis detí, vyučovanie bolo bezplatné a vynechávanie vyučovania žiakmi bolo trestané. Po smrti Jozefa II. Bolo vydané nové Ratio Educationis v roku 1806. Novinkou bolo zavedenie nedeľných škôl pre mládež a vzdelávanie dievčat v osobitných triedách alebo ústavoch. Po porážke revolúcie v roku 1849 reforma z nasledujúceho roku delila ľudové školy na nižšie dedinské a vyššie, ktoré boli trojakého typu. A to s 2 alebo 3 triedami reálok, 4. jedna bez reálok alebo farská škola. Po absolvovaní ľudovej školy bola povinná ešte opakovacia nedeľná škola. Dedinské školy mali väčšinou 1 až 2 triedy a vyskytovali sa vo väčších obciach. Obsah vyučovania tvorilo tzv. Trivium, čítanie, písanie a jednoduché počty. Hlavným predmetom zostalo náboženstvo. Ďalšia organizácia ľudových škôl sa opravila v roku 1868, odkedy ľudové školy mohli zakladať cirkvi, spolky, súkromné osoby a štát. Bolo povinnosťou obci zakladať ich a udržiavať. Ľudové školy boli 6-triedne so školskou povinnou dochádzkou detí od 6 do 12 rokov v každej škole a do 15 rokov v opakovacej škole. V roku 1883 sa novelizoval školský zákon, ktorý umožňoval dedinským žiakom oslobodiť ich od dochádzky, keďže mnohé deti tvorili pracovnú silu vo svojich rodinách. Školopovinnosť sa týmto krokom znížila na 4 roky. Po prvej svetovej vojne prišli na rad aj zmeny v školstve. Takzvaný malý školský zákon z roku 1922 zjednocoval základné školstvo. Od školského roku 1927-28 sa zaviedla povinná 8-ročná dochádzka na Slovensku. Ľudové alebo aj obecné školy naďalej ako jediné poskytovali základné vzdelanie a boli menej triedne pre deti od 6 do 11 rokov. Po dosiahnutí tohto veku sa mohli deti ďalej vzdelávať vo vyšších postupových ročníkoch ľudových škôl alebo na mešťanskej škole. Po oslobodení v roku 1945 sa školstvo poštátnilo. V roku 1948 bol prijatý zákon o základnej úprave jednotného školstva, ktorým sa právne aj organizačne zjednotilo školstvo na území celej republiky. Pri genealogických bádaniach mnohí z vás dospeli do štádia, že napísal som svoj rodostrom a koniec. Prípadne pôjdem na iný rod. Ja by som povedala, že nikdy neuzatvárajte
a nehovorte, že sa už k tomu nechcete vrátiť. To je ten prvý moment, treba aspoň náročných bádaniach. Aj keď je už výsledok vašej práce v pevnej väzbe vo forme knihy, nemusíte sa uspokojiť s tým, čo ste dosiahli, ale malými drobnými krokmi môžete pokračovať ďalej. Nadviažte na drobné súvislosti, napríklad na archívne dokumenty, ktoré nie sú informačne tak hutné ako cirkevné alebo štátne matriky. Sumáre neprinášajú taký veľký počet informácií. Možno sa vám zdá, že kvôli takým maličkostiam predsa nebudem strácať čas a nepôjdem do archívu. Ale stačí to robiť aj príležitostne. Chcem len takýmto druhom archívneho dokumentu, tento školský dokument, poukázať, že sa dostávame do štádia, keď pri vypracovaní rodostromov máme zvládnuté hlavne cirkevné matriky a pamäte žijúcich osôb, ale celkom nemáme zvládnuté archívne dokumenty a informácie z archívnych dokumentov, najmä tie drobné informácie, nie nejakého veľkého charakteru. To hovorím možno, že už trošku aj zo skúseností posudzovania a tých prác, čo budeme po obede o tom hovoriť. Predstavovanie konkrétnych dokumentov a literatúry môže zaujať určitú skupinu záujemcov, pretože nemusí ísť o dokumenty, ktoré sa týkajú celého územia Slovenska. V tomto prípade ide o súpis škôl v Nitrianskej župe, ktorý vznikol, ako som hovorila, 1871. Ako som zisťovala, no podobný zoznam ani v jednom archívnom sprievodcovi som z vlastnej nenašla. skúsenosti v dedine, z ktorej ja pochádzam, sa od roku 1918 učitelia písali školské kroniky. A v tých kronikách je zaujímavé to, že oni tam samozrejme vždy pravidelne isté údaje dávali, koľko žiakov v ktorom roku z prvej republiky pravidelne, ako sa oslavoval sviatok narodenia prezidenta Masaryka a tak ďalej. Ale okrem toho sa v týchto kronikách, aspoň teda v tých, ktorých som ja mal v rukách, častokrát spomínali aj údaje o konkrétnych žiakoch, napríklad, že bol veľmi chudobný alebo nemal topánky, alebo sa z takých príčin rodina odsťahovala tam a tam. Záleží to, že ono sa to môže tak zdať, že tieto pramene sú tak orientované na to 20. a koniec 19. storočia, ale chcem vás upozorniť, že môžete sa pri výskume vašich predkov dostať aj o mnoho hlbšie, keď skúmate školské matriky, a odporúčil by som vám zamerať sa na jezuitské školy, ktoré vlastne už od 17. storočia boli pomerne hustej sieti, zriaďované na území celého Uhorska, teda aj na Slovensku, a sú to vlastne školy vyššieho typu, teda gymnázia a univerzity potom. A tieto majú zachované tiež školské matriky. Vážení priatelia, ja by som chcel, ak teda ešte hovoríme o prameňoch dejinám školstva, učiteľov a podobne, upozorniť na jeden taký málo využívaný alebo vôbec nevyužívaný prameň, ktorý sa nenachádza v štátnych archívoch, ale v archívoch cirkevných, v biskupských archívoch. Ide o písomnosti, ktoré vznikli z činnosti predovšetkým tzv. Školských stolíc, ktoré založil školský zákon, alebo tieto školské stolice vznikli na základe zákona z roku 1868. Tieto školské stolice boli vlastne taký správny orgán, ktorý riadil ľudové školy. Boli to samozrejme školy, ktoré boli teda cirkevné. Na čele týchto školských stolic stal obyčajne pán farár ako zástupca patróna školy. Obyčajne mali okolo 10 až 12 členov a tieto školské stolice riešili záležitosti od platových záležitostí samotných učiteľov, robili výberové konania na učiteľov, takisto riešili bytové záležitosti. Na tieto školské stolice sa písali sťažnosti na učiteľov, písali aj samotní učitelia a podobne, takže je to mimoriadne zaujímavé. Ďalšia zaujímavá žiadosť tiež vo vzťahom k Trnave pochádza z 22. júna 1366. Svetú stolicu vtedy žiadal kňaz Mikuláš Kont, uhorský palatín, aby jeho manželka Klára smela so sprievodom ctihodných žien navštevovať svoju matku v kláštore Klarisy v Trnave, ten kláštor bol pod prísnou observanciou. A tam sa táto jej matka utiahla a žila pod touto najprísnejšou observanciou. Pápež žiadosti vyhovel pod podmienkou, že tak môže urobiť len so sprievodom žien, bez akéhokoľvek muža,
a vek tých žien musí presiahnuť 50. Takže to je naozaj dôležité si všímať a aj preto ten výskum, čo sa týka pramennej základne, by mal byť sústredený aj v budúcnosti hlavne v tých centrálnych fondoch a kľúčové pramene sú v Rakúskom štátnom archíve vo Viedni, v archíve Dvorskej komory. Tam by som upozornil na viacero fondov, konkrétne z tej starej Dvorskej komory 1527 až 1749. Sú to fondy ako Uhorské baníctvo a mincovníctvo, zmiešané uhorské záležitosti, uhorské pamätné knihy. Ale ďalšie ako aj fondy, kde sa nachádzajú nejaké jednotliviny, napríklad ohľadom dvorských financií. Toto je vlastne taký môj cieľ, aby teda historici využívali tie genealogické výskumy. No a ako ste počuli tých mojich dvoch predrečníkov, sú tu úžasné možnosti, či už teda v tom Ríme, v tom Vatikáne, alebo tuto ste mali krásny príklad o tom, že archívy vo Viedni, ako ich je možné využívať, koľko predkov našich bolo významných a málo sa o nich vie, len treba teda ich nejak z tých archívov vydolovať. No a ja dneska som si pripravil prednášku o takom nejakom ďalšom pramení, ktoré teda nazývam, že teda je mimomatričný a sú to teda pečate. A budem v podstate o nich hovoriť pre vás v takom trošku populárnejšom štýle, aby som vám teda predstavil, čo môžeme teda z tých pečatí ako získať, aké informácie. Tuto je taký základný prehľad, možno už aj z tej diplomatiky to poznáte, také tie poučky, že čo sú teda tie funkcie pečatí, na čo teda slúžili v minulosti a tie prvé tri funkcie, overovacia, uzatváracia, vlastne súvisia s tým samotným dokumentom, pretože tá pečať je vždy pripojená k dokumentu a to sú také tie základné funkcie, ktoré vlastne s tou genealógiou ani tak moc veľmi nesúvisia, ale potom je tu taká štvrtá funkcia tej pečati, ktorá je identifikačná a tá vlastne súvisí s tým, akú informáciu obsah tej pečate dáva na verejnosť, teda čo o tom majiteľovi tej pečate vlastne oznamuje tým prijímateľom toho dokumentu. A to je pre nás do dneska veľmi zaujímavé, pretože z toho môžeme my teda všeličo čerpať. Sovětský hajdus Báš Bodrogom Tášpic. Korovanú žávnosť hajdu Tášpicov. Maďarské ľudové armády jazdecké čestného bandíria. Odpoveď na tému, ako by som písal biografiu svojej manželky, ma požiadal Milan Šišmiš. Moja prvá reakcia, ktorú Milan pozná, bola, že by som ju nenapísal. Najjednoduchšie by bolo bývalo tému do programu vôbec nezaradiť. Túto možnosť som však neodporúčal, pretože si myslím, že pre našu genealogickú spoločnosť môže byť užitočné, ak uvediem dôvody, pre ktoré túto ponuku nechcem realizovať. Dnes je pri tvorbe a vydávaní akéhokoľvek literárneho diela nevydaná dobrá situácia. Každý autor sa slobodne rozhoduje, čo stvorí. Šikovný si môže nájsť vydavateľa alebo sponzora, nič mu však nebráni, aby svoje dielo nevydal vlastným nákladom. V oblasti stoličnej, cechovej, mestskej, šlachtickej a mešťanskej heraldiky. Autor Miroslav Letek v zostávaní publikácií nezabudol ani na dôležité prílohy ako zoznam použitých a odporúčaných prameňov a literatúry, miestny a menný a vecný register. Základným cieľom publikácie však ostáva čitateľskej verejnosti predstaviť a spropagovať heraldiku ako dôležitú historickú disciplínu, prinášajúcu množstvo špecifických informácií so širokým využitím v historickom a umenovednom výskume. V tomto roku prebieha 7. ročník súťaže o najlepšiu genealogickú prácu.
Zhliadnúc na počet minulých ročníkov môžeme hovoriť už o tradičnej súťaži, o ktorú je stále záujem nielen medzi členmi genealogicko-heraldickej spoločnosti, ale aj ďalšími záujemcami. Mnohí, o ktorých vieme, si píšu pre vlastný uzavretý rodinný kruh a nemajú ambície zverejniť svoje práce širšej verejnosti, čo je niekedy samozrejme na škodu. Do súťaže sa prihlásilo 15 autorov. Nebudem ich teda všetkých menovať, pretože o chvíľu sa k ním individuálne aspoň v krátkosti vrátime. Ale jeden z nich nakoniec nedodal prácu, takže ich je 14 a títo 14 prihlásili 18 prác, ktoré boli napísané v období rokov 2009 až 2013. Myslím, že stále ide o slušné číslo, aj keď neprekonali minulý ročník, ale to bolo mimoriadne, myslím, že tedy 32 kníh bolo prihlásených. Ale stále je to veľmi slušný počet. Keďže máme veľké otvorené srdce pre históriu, prijali sme všetky práce. Ale niektoré ojedinelé skutočne nesplňajú celkom naše predstavy, a netvrdím, že budeme takí veľkorysí aj v budúcnosti. Autori priblížili rody z rôznych prostredí, či už vyššieho rangu, napríklad šlachtické rody Karojovcov, Kvašajovci alebo milionár Kardes. Jedna práca je z učiteľského rodu, alebo súbornejšie týkajúce sa súčasne viacerých rodov a rodín. Je obohatením súťaže, že vždy sa nájde práca alebo práce, ktoré zachytávajú rody z menej bežných netradičných prostredí a remesiel. V tomto prípade išlo o rod Hirnerovcov, napríklad o rod Hirnerovcov na pozadí huncokárskej histórie, sú to lesní robotníci. Zrejme nikto sa nerodí genealogom od narodenia, ale tú zručnosť genealogov si treba pestovať poctivou prácou, usilovným štúdiom, najmä teda archívnych prameňov. Vyhlasujeme prvé miesto, má trošku napätia, inžinier Ladislav Tačovský. Kronika rodu Hirner na pozadí huncokárskej histórie, je to pre mňa také cudzie slovo, ale už si ho budem pamätať. Predstaviť publikáciu, ktorá vlastne vychádza ako publikácia tejto spoločnosti a je to taký, by som povedal, že nový produkt a práve preto to chceme predstaviť v rámci cyklu, ktorý teda dúfam sa ujme a je to taký cyklus publikačný, ktorý bude vychádzať pod názvom Almanach SGHS. A o čo vlastne ide, čo je taká idea, s ktorou som ja prišiel a spoločnosť sa s ňou stotožnila. Ide o to, aby sme z času na čas, samozrejme, vydávali určitý publikačný výstup, ktorý bude zachytávať väčšie vedecké štúdie z oblasti genealógie, heraldiky, archeológie, dajme tomu aj ďalších pomocných disciplín. Z akého dôvodu, však všetci určite poznáte Hlas, časopis, periodikum, ktoré vychádza dvakrát do roka, keď je vhodné obdobie, niekedy to sa nám nepodarí, že vychádza dvojčíslo, ale tento Hlas vlastne publikuje vedecké výstupy, ktoré sú takého menšieho a stredného rozsahu, to znamená štúdie do tých 10-15 strán. A možno, že ste sa s tým sami stretli pri svojich výskumoch, ale my ako vedeckí pracovníci sa s tým stretneme, že sú určité problémy, ktoré sa nedajú spracovať na takom krátkom rozsahu, teda do tých 15-10 strán a je potrebné sa tomu venovať na širšom priestore. Preto je vhodné teda, aby naša spoločnosť založila takúto možnosť, teda, kde budú môcť takéto širšie, teda v väčšom rozsahu, teda 20, 30, 40 viacej strán publikácie vychádzať. A rozmýšľali sme teda, že s čím prídeme ako prvým. Ja som navrhol tému, ktorá tu bola mimochodom aj pred chvíľkou kolegom Kerestešom spomínaná, že teda mali sme tu na území Slovenska
aristokraciu, ku ktorej máme taký všelijaký vzťah, že na jednej strane vieme, ako zásadne ovplyvniť naše dejiny, na druhej strane ten vzťah tej aristokracii doteraz nie je taký, som povedal, moc pozitívny. A treba v podstate sa k tomu nejak historicky postaviť, treba tú aristokraciu historicky skúmať a myslím si, že aj genealógia by sa k tomu mala postaviť a mojou ideou bolo hlavne to, aby sme otvorili naše výskumy, teda výskumy z pomocných vied historických, výskumy genealogické, využitiu... 1651 a končí v roku 1721 a je rozdelená asi do dvoch častí. Ale sú to záznamy o príjmaní novicov a potom vlastne po tej určenej dobe časť z nich sa vlastne rozhodla, že definitívne vlastne vstúpi do rádu, po obliečke vlastne stali sa normálnymi frátrami a fungovali ďalej v reholi. Zaujímavosťou je štruktúra záznamov, ktoré sú veľmi dobre využiteľné z genealogického hľadiska. Tu vidíte ešte poškodenú knižnú väzbu s takou typickou signatúrou, tiež Gajdošovou, titulný list, teda je to rukopis s názvom Tirocinium Seraphicum in quo omnium eorum nomina, cognomina parentes, etas studia opificie annotata sunt, qui milicie Seraphice in hac alma Mariana provincia juxta statutum prescriptum dedem. A tá paradoxne kniha je chybne datovaná do roku 1652 na titulnom liste, keď tie záznamy sú už možno spätne vedené od roku 1651. Čo je veľmi zaujímavé, tak vlastne zahrania pestrú národnostnú zmes vstúpivších, ktorí pochádzali niekde vlastne z celého regiónu strednej Európy, vrátane Slovenska samozrejme, čiže nachádzame tam teda naozaj Bavorov, dnešných Rakúšanov, Chorvátov, dnešných Maďarov, Čechov a tak ďalej. Že je to veľmi zaujímavý prameň. Tie záznamy, toto je vlastne tá časť, ktorá je venovaná novicom, sú pomerne podrobné a uvádza sa tam sociálny status, meno a priezvisko novica, ale aj napríklad aj jeho rodičia, vek, niekedy povolanie rodičov, štúdia, ktoré menovaný už absolvoval, ako tento má písané, ten prvý, že štúdia Rétor napríklad. Čiže pre polovicu 17. storočia je to veľmi zaujímavý genealogický prameň, keďže nás informuje v podstate o dvoch generáciách rodu alebo rodiny, presne identifikuje konkrétnu osobu a určite napríklad jej vek, čo naozaj nás môže posúvať v tom výskume niekde do prvej polovice až na začiatok teda 17. storočia. Toto je špeciálna skupina svedcov, oni patria medzi tzv. Prepodobných, ktorých som tu spomínal. Toto je, nie je tam meno, ale bude to, si myslím, Simeon Stolpník. To znamená, sú to prepodobní ľudia, to slovo prepodobný sa niekedy, ich nazývame aj ctihodní, ale prevažne prepodobný, nakoľko to slovo je také špecifické v našej terminológii, je prevzaté z staroslovenčiny a označuje človeka, ktorý je veľmi podobný Bohu. Čiže tak, ako existuje múdrosť a premúdrosť, keď niekto je veľmi múdry, je premúdry alebo predobrý a podobne, tak aj prepodobný je ten, kto sa veľmi podobá na Boha. Títo ľudia prepodobní sú väčšinou mnísi, ktorí zasvetili celý svoj život Bohu, preto sa zvyčajne zobrazujú v nízkom, alebo skoro vždy zobrazujú v nízkom oblečení a po prípade ešte s nejakým symbolom, ktorý označuje konkrétnu ich formu askézy. V tomto prípade ide o prebývanie na stĺpe v priebehu niekoľkých rokov. Čiže tento človek vlastne sa zdokonaľoval prebývajúc na vysokom stĺpe, kde sa modlila, kde mu donášali jedlo. S tým samozrejme, že toto nie je cieľ ani konečná fáza, ale len určitý dočasný jav, ktorým sa posilnili a potom začali vykonávať výraznú činnosť pre spoločnosť. Čiže vždycky to bolo nejaké len obdobie, ktoré malo byť dočasné a potom všetko to, čo nadobudli, mali odovzdať. Tak ho zvyčajne našli, keďže v noci sa neskoro svietilo, tak videli svetlo, tak prišli do jeho kelie a spal na stole. Pri písaní, keďže zaspal, tak spal tak až do rána, len sfúkli mu tú lampu
A ráno, keď okolo 4. alebo neviem, aký sa budilo, vremie bdenie, molitvy čas, tak stal s tým, že stal zo stoličky a hovoril, že Bože, ďakujem ti, že som sa dožil nového dňa, v ktorom môžem znova konať dobro. Čiže on bral tú prácu nejako, že som nejako vyčerpaný a že ešte to musím, ale že mám vôbec možnosť niečo dobre robiť, to ako to bolo veľké poučenie i pre mňa, myslím, i pre každého z nás, že koľkokrát sa sťažujeme, že to a nestíham a to ešte a prečo ja. A on aj keď opisuje o sebe, že keď sa ho pýtali, že akože, či niekedy nerepta na to, čo je všetko na neho kladené, on hovorí, že nikdy nebol čas na to, aby som reptal, lebo vždy som mal toľko práce, že proste ani sa nebolo času zamyslieť nad tým, že či to nie je na mňa veľa. No ale aby som ma dlho nezdržiaval, chcem povedať aspoň ešte, pozastaviť sa pri dvoch takých zaujímavých veciach, a to je vojna, kvôli čomu tí ľudia si zachovali pamiatku viacej o tomto mnichovi ako o ostatných všetkých, ktorí boli v tomto monastieri. Je to možno preto, že ako jeden z mála ostal aj cez vojnové obdobie. Tá ruská emigrácia, keďže Červená armáda postupovala, tak tá ruská emigrácia pred nima, dalo by sa povedať, svoji pred svojimi doslova utekali na západ. Lebo sa báli tzv. Pomsty, mnohokrát v svojich článkoch kritizovali sovietský režim a tak ďalej. Čiže oni akoby utekali pred Červenou armádou a jeden z mála, ktorý tvrdo ostal a najviac aj písal, bol otec Sáva z Struve, povedal, že nie, ostane medzi tými, s ktorými zrastol počas svojej duchovenskej činnosti. To si národ nesmierne vážil a aj babka mojej ženy, keďže ona tiež je vo Vladomirovej žila, ona si ho pamätá, tak mi rozprávala krásne veci, ako tento duchovný bol s nimi v zákopoch, ako im slúžil a on, ako ste slúžili, že teraz odevy duchovenské bral so sebou. On hovoril, aké odevy? Otec si potrpel, keď bola možnosť, dával to najkrajšie Bohu. A keď nebola možnosť, jaké sme mali ľanové plátno, to sme mu šili na mieste, dalo by sa povedať, a len aby sa slúžilo, bol s nami, kde mohol, slúžil, pomáhal, radil, čiže toto si národ veľmi vážil. V súčasnosti, teda v tomto období sú také 3 fázy, alebo 3 stupne toho, kým sa od smrti toho človeka, tá etapa, až kým sa teda stane svätý. Prvý stupeň je tzv. Venerácia, kedy sa ten služobník, Boží služobník alebo služobníčka nazýva ctihodným, keď sa začne ten jeho proces blahorečenia, keď sa jednoducho zbierajú údaje svätých ľudí. Potom je to samotná beatifikácia ako proces, ku ktorému sa ešte trošku bližšie dostanem, kedy sa volá ten služobník alebo služobnica blahoslavený. A potom je to kanonizácia, kedy sa stáva svätým. Kanonizácia pretože pápež ho zapisuje do kánonu svätých, do zoznamu svätých a preto sa volá vlastne kanonizácia. Takzvaného hlasizmu, spolupráce s českým národom, dejiny vývoja československých stykov v celom rozsahu, kultúrnych, školských, hospodárskych, politických i spoločenských. Uvedenie Masarykovho realizmu na Slovensko v rokoch 1896-1914, ideový politický zápas okolo toho, spor medzi mladými a starými, bajanskí hlasisti, údaje o živote Slovákov v Amerike, ich hmotnom postavení, spolkoch, národnom povedomí. Zvláštnu pozornosť si zasluhuje Janšáková zmienka o tom, že Blaho na sklonku života zahorknul proti Čechom a zakolísal vo svojej úcte, vo svojom obdive a vo svojej láske k ním. Poukázal na spory rokov 1910-1914 Blaho Juriga Tománek, kto a čo priniesol v týchto bojoch vo verejnom záujme. Korešpondencia odkrýva tajomstvá, preto je vzácnym prameňom nahliadnúť hlboko do duše priateľov. Grafológia je vnímaná ako veda, ktorá má niečo povedať o osobnosti, o charaktere toho človeka. V modernejšom ponímaní je to snáď psychológia písma. Od grafológie by som chcel oddeliť písmoznalectvo, kde v písmoznalectve nás nezaujíma kvalitatívna stránka osobnosti, zaujíma nás iba odpoveď na otázku, kto je autorom tohto rukopisu alebo podpisu, respektíve či
dva alebo viacej textov písala jedna tá istá osoba. Grafológia je vedeckou disciplínou. Ako každá vedecká disciplína má svoj predmet a svoje metódy. To isté platí pre písmoznalectvo. Aká je interakcia grafológie a písmoznalectva? Písmoznalec, ak chce spoľahlivo určiť autorstvo konkrétneho rukopisu alebo podpisu, pochopiteľne ako predstupeň vzdelania musí mať solidné základy z grafológie. Grafológia je vlastne rukopis a ten je prejavom našej osobnosti, jeho výrazu. Niekto má písmo menšie, niekto väčšie, rôzne znaky sa prejavujú rôzne, a to v čase i priestore. Či je to ráno, večer, v noci po námahavej práce, po určitom duševnom strese, takisto podľa druhu písacieho materiálu a materiálnych podmienok. Hneď by som teda prešiel aj k možnosti aplikácie grafológie vo vašom historickom výskume. Dovolím si poukázať na niekoľko prác, ktoré už v tejto súvislosti aj vyšli. Nakladateľstvo Neografia vydalo publikáciu Juraj Turzo, kde som napísal jednu takú krátku kapitolku, je to grafologická sonda osobnosti. Citát. Čo by sme robili, keby sme nemali slovo? Slovami dávame, slovami dostávame, slovami chápeme a vyjadrujeme svet. Na púti životom nás vedú slova. Slova nás vedú dovnútra i von, k sebe samým, k sebe navzájom. Slova sú posolstvom poznania a predzvesťou oslobodenia. To je báseň, jedna báseň z prvej polovice 20. storočia. Keď si prečítame nejakú knihu, máme z nej nejaký pocit. Každé dielo, každý človek v nás vyvolá istý pocit, príjemný alebo nepríjemný. Len na okraj pre vašu informáciu spomeniem, že na základe dlhých pozorovaní podľa toho, ako strava vplýva na správanie, na ten náš energetický systém, ajurvédski lekári rozdelili ju do 3 skupín. Prvá je tzv. Zatemňujúca, tamasická, prispieva k ospalosti a lenivosti, k tej patrí napríklad mäso, mäsové výrobky a stará ohrievaná strava, tiež konzervovaná strava, konzervy, kompoty a tak ďalej. Rajasická strava je taká dráždivá. Sem zaradili kávu, čaj, sladkosti, alkoholické nápoje, niektoré koreniny. Táto strava nás akoby vybudzuje, načas nás povzbudí. Za najvhodnejšiu považujú stravu satvickú, vyváženú. Je to strava pripravená z čerstvých surovín, najmä z obilnín, strukovín, zeleniny, ovocia, mlieka, mliečnych výrobkov a podobne. Dalo by sa povedať aj vegetariánska strava. Žijeme v znečistenom prostredí, vzduch i voda nie sú vždy ideálne. Často, zvlášť v našom prostredí, v dôsledku tradícií konzumujeme nedobré jedlá. Často mávneme rukou v duchu, aj tí naši pijavali, aj my pijať budeme. Prejavuje sa to aj na našich povahách, na našich dielach, na ich obsahu, spôsobe, akým komunikujeme s čitateľmi, na tej atmosfére, ktorú prostredníctvom tých diel šírime. Ajurvéda i iní ponúkajú techniky, ako tieto veci meniť, ako prispieť k tomu, aby sme boli dlho zdraví, aby nám do neskorého veku dobre fungovala pamäť, mysel, aby sme neboli na obťaž, odkázaní na pomoc od okolia, ale aby sme my sami boli dobrými spoločníkmi a iným oporou aj svojimi dielami. Teda, aby sme boli dobrými tvorcami. Dielo, vraví sa, ktoré vás nepovzbudí, neinšpiruje, nemá zmysel. Vraví sa, ak nemôžeš niekomu pomôcť, tak mu aspoň neubližuj. Svoje diela by sme mali teda písať s cieľom, s takou túžbou pomáhať, posúvať poznanie, spoločnosť ďalej, nielen do šírky. V skutočnosti na voľbu záujmu povolania v mojej generácii mali najväčší vplyv naši stredoškolskí učitelia, čo je aj môj prípad. Na štúdium archívnictva ma nahovoril môj gymnáziálny triedny profesor, historik Štefan Pozišovský, za čo som mu ešte aj dnes veľmi vďačný. V tejto súvislosti sa mi žiada zdôrazniť, že kým poslucháči histórie sa formovali a aj formujú ako syntetici a novovekári, z archivárov sa stali výrazní analytici a veľká časť z nich sa venovala starším dejinám.
Najlepšie to vidieť na profesorovi Avenáriovi a na docentovi Skladanom. Jeho Fuggerovci, ktorým sa venoval celé svoje tvorivé obdobie, sú vyslovene analytické a viac genealogické ako historické. Analytický prístup k osvetľovaniu skúmaných tém je v jeho dielach očividný. Naša spoločnosť na poli genealógie a príbuzných disciplín dosahuje nebývalé výsledky. Vo viacerých iných odboroch to také radostné nie je. Viem však, že stav historických vied katastrofálny isto nie je. Veľmi si želám, aby sme čím skôr obmedzili na minimum počet polotovarov v našich disciplínach, aby sme sa čím skôr tešili ich iba z plnohodnotných a nasledovania hodných diel. Ďakujem za pozornosť.